Dobrý deň, ja sa volám Adriana Oláhová a základnú umeleckú školu v Riňovej som navštevovala od roku 2011 až do roku 2019. No a na toto obdobie naozaj veľmi rada spomínam a keby sa dá vrátiť v čase späť, tak by som si tieto roky určite prežila ešte raz. Boli to krásne časy, plné radosti, zážitkov a priateľstiev. Veľká vďaka patrí všetkým pedagógom, ktorí nám dali naozaj vždy pocítiť, že tam patríme. Pomáhali nám rozvíjať náš talent a podporovali nás. A aj vďaka Zuzke mám dnes možnosť robiť to, čo ma baví, a to hrať a spievať a venovať sa hudbe s láskou. Taktiež veľmi rada spomínam aj na tanečný odbor a na muzikál, kde nás bolo veľmi veľa a tvorili sme naozaj skvelú partiu. A dobre sme vychádzali aj s tými staršími. Ja som si odtiaľ odniesla množstvo skvelých spomienok a vtipných zážitkov. No a najkrajšou spomienkou pre mňa je, ako ma niektorí pedagógovia priviedli k cymbalu a som im za to naozaj nesmierne vďačná. Nože Zuzke k 30. narodeninám prajem veľa šikovných a talentovaných žiakov, veľa radosti z práce, veľa inšpirácie a ešte veľa krásnych a dlhých rokov plných umenia a hudby.